Zdravím vás, vitajte pri sledovaní tohto videa. Precestoval som tisíce kilometrov naprieč Európou aj Amerikou, ale táto cesta bude v niečom iná. Tentoraz mám jediný cieľ – zistiť, aké je cestovanie na dlhé vzdialenosti elektromobilom v skutočnom svete. Nie podľa papierových parametrov, nie podľa laboratórnych testov, ale v bežnej premávke. Naša cesta sa začína v Žiline, najväčšom meste severného Slovenska. Významné dopravné, technologické a priemyselné centrum leží na križovatke dôležitých európskych trás a je obklopené horami, dolinami a historickými hradmi. Batéria je nabitá na 100%, batožina je naložená, v kufri sa už pracuje prenosná mraznička a navigácia je nastavená na Rotterdam. Palubný počítač ukazuje dojazd 438 km. Pred nami je viac než 3300 km dlhá cesta k Severnému moru a späť. Teraz sa povede cez Slovensko, Česko, Poľsko, Nemecko a Holandsko. Na túto výpravu vyrážame modely Škoda Enyaq 85X Sportline. Modelový rok 2025 neprináša iba modernizovaný vzhľad. Pod karosériou sa ukrýva nová a efektívnejšia technika. Zadný elektromotor disponuje krúťacím momentom 545 Nm a druhý motor na prednej náprave zabezpečuje pohon všetkých 4 kolies. Spoločne poskytujú výkon 210 kW, čo je 286 koní. To stačí na zrýchlenie z 0 na 100 km za 6,6 sekundy. Keďže ide o najvyššie vybavenú verziu, nechýbajú Matrix LED svetlomety, head-up display, systém Travel Assist a ďalší rad moderných asistenčných systémov. Všetko je pripravené, je čas vyraziť na sever. Prvým cieľom našej cesty je nemecký Postupim. Zo Žiliny smerujeme cez Českú republiku do Poľska. Po prekročení poľských hraníc sa napájame na diaľnicu, ktorá nás dovedie až do Nemecka. Prvú zastávku na nabíjanie absolvujeme približne po 200 km. Kým sa auto nabíja, doprajeme si krátku prestávku na kávu. Pokračujeme smerom na Vroclav. Pred nemeckou hranicou sa nachádzajú dlhé úseky s minimálnym počtom rýchlonabíjačiek a preto je plánovanie trasy veľmi dôležité. Krátko po vstupe do Nemecka zastavujeme pri meste Fors, kde absolvujeme ďalšie rýchle nabíjanie pred pokračovaním do Postupimi. Doterajší priebeh cesty bol bezproblémový, avšak po príchode do hotela zisťujeme, že nabíjačka v hoteli nie je k dispozícii. Ráno tiež zisťujeme, že nabíjačky pri čerpacej stanici Shell sú mimo prevádzky. Na ďalšej lokalite zase nefunguje karta PowerPass. Namiesto jednoduchého pripojenia musíme sťahovať novú aplikáciu a vytvárať účet. Nakoniec sa nám podarí vozidlo nabiť a zostáva čas na návštevu jedného z najznámejších miest Postupimi parku Sanssouci. Toto letné sídlo pruského kráľa Friedricha Veľkého patrí medzi najvýznamnejšie historické pamiatky Nemecka. Práve tu je aj panovník pochovaný. S Postupimi pokračujeme severovýchodným smerom cez Hannover a Bremy až do Holandska. Naším ďalším cieľom je Groningen. A práve tam sa začína ďalšia kapitola našej cesty. Po prekročení nemeckých hraníc konečne prichádzame do Holandska. Krajiny, ktorá je často považovaná za jednu z najprivetivejších pre elektromobily v celej Európe. Nabíjacie stanice sú tu súčasťou každodenného života a elektromobily patria k bežnému obrazu miest aj vidieka. V hoteli pripájame vlastný nabíjací kábel a ráno nás víta batéria nabitá na 100%. Môžeme pokračovať ďalej. Naším cieľom je Rotterdam. Prvé prekvapenie prichádza už po niekoľkých kilometroch. Premávka sa náhle zastaví. Nie kvôli nehode, nie kvôli stavebným prácam. Dôvodom je loď. Malá plaketnica sa pomaly približuje kanálom a o niekoľko sekúnd sa pred nami zdvihnú 2 cestné mosty, aby jej umožnili preplávať. Až potom môžu autá pokračovať ďalej. Je to dokonalá ukážka Holandska, krajiny, kde má voda často prednosť pred asfaltom. Kanály v okolí Groningenu sa ráno prebudzajú k životu, prepájajú mestá, jazera a vodné cesty, ktoré vedú až k Severnému moru. Našou ďalšou zastávkou je Giethoorn, dedinka, ktorú mnohí poznajú pod prezývkou Benátky severu. Stačí niekoľko minút a je jasné prečo. V historickom centre nenájdete cesty ani auta. Namiesto nich tu existujú kanály, drevené mostíky a pokojná atmosféra, ako dnes nájdete len málo kde.
Medzi tradičnými domami a typickými slamenými strechami sa ticho pohybujú elektrické člny. Turisti aj miestni obyvatelia sa po dedine presúvajú na mapovode. História Gidhornu siaha až do 13. storočia. Podľa miestnej legendy sa rašelina. Postupne vznikali jamy a kanály, ktoré sa naplnili vodou a vytvorili tak jedinečnú krajinu, ktorú vidíme dodnes. Z Gidhornu pokračujeme ďalej na juh. Krajina okolo nás sa postupne mení. Na horizonte sa objavujú obrovské veterné turbíny. Holandsko sa počas svojej histórie naučilo využívať silu vetra lepšie než väčšina krajín sveta, ale málo ktoré miesto to dokazuje tak dobre ako Kinderdijk. Táto lokalita zapísaná na zoznamu UNESCO je domovom 19 historických veterných mlynov. Mnohí návštevníci sa domnievajú, že slúžili na mletie obilia. Ich hlavnou úlohou však bolo niečo veľa dôležitejšie. Počerpávať vodu a chrániť krajinu pred záplavami. Po celé stáročia tvorili súčasť jedného z najsofistikovanejších vodohospodárskych systémov na svete. Z Kinderdijku je to do Rotterdamu už len krátka cesta. Kontrast medzi týmito dvoma mestami je ale obrovský. Tradičná holandská krajina sa mení na futuristické mesto, plné mrakodrapov, moderných stavieb a odvážnej architektúry. Rotterdam je úplne iný než ostatné holandské mestá. Počas druhej svetovej vojny bolo historické centrum takmer úplne zničené bombardovaním. Dnes patrí medzi najmodernejšie mestá Európy. Je mestom architektúry, dizajnu, inovácií a odvážnych urbanistických projektov. Žije tu viac než 170 národností, čo z neho robí jedno z najrozmanitejších miest na kontinente. Po prejazde ikonickým Erasmusovým mostom vstupujeme do centra mesta. Sklenené veže sa tyčia nad riekou Maas. Niektoré budovy sa nakláňajú do nezvyčajných uhlov, iné zase pripomínajú futuristické sochy. Rotterdam je mestom, ktoré sa nebojí experimentovať. A práve preto je taký fascinujúci. Po celom dni na cestách prichádza čas oddychnúť si. Auto pripájame na nabíjanie a tentoraz všetko funguje presne tak, ako má. Pri cestovaní elektromobilom sú aj takéto okamihy malým víťazstvom. Kým sa batéria nabíja, vyrážame na večeru do nedalekej reštaurácie nazývanej Umami. Pred nami sa otvára výhľad na rieku Maas, osvetlený Erasmusov most a futuristickú panorámu mesta. Je to ideálna bodka za ďalším dňom našej cesty. Zajtra nás čaká samotný Rotterdam a najväčší prístav Európy. Hotel Šanghaj, kde spíme, je bohužiaľ bez voľnej nabíjačky. Nasledujúce ráno sa vraciame do centra Rotterdamu. Pred nami stojí jedna z najznámejších moderných stavieb v celom Holandsku, Markthaal. Obrovský oblúk sa dvíha nad okolité budovy a vytvára priestor, ktorý je zároveň tržnicou aj obytným domom. V jeho konštrukcii sa nachádza viac než 200 bytov. Po vstupe dovnútra sa atmosféra okamžite mení. Vojna čerstvého pečiva, sírov, ovocia, korenín a jedál z celého sveta vytvára jedinečnú mozaiku chutí a vôní. Najväčšiu pozornosť však priťahuje strop. Obrovské umelecké dielo pokrýva viac než 11 000 štvorcových metrov. Farebná digitálna maľba vytlačená na tisícoch hliníkových panelov premieňa celý interiér na galériu moderného umenia. Len o niekoľko minút chôdze ďalej sa nachádza ďalšia rotterdamská ikona. Sú to slávne kockové domy. Na prvý pohľad vyzerajú, ako by popierali fyzikálne zákony. Žlté kocky naklonené pod uhlom 45 stupňov balansujú na úzkých postavcoch a vytvárajú jednu z najodvážnejších architektonických realizácií v Európe. Nie sú to však umelecké exponáty. Ľudia v nich aj skutočne bývajú. Rotterdam sa nebojí experimentovať. A kockové domy sú toho dokonalým dôkazom. Opúšťame centrum a smerujeme k Severnému moru. Naším cieľom je prístav Rotterdam. Najväčší námorný prístav Európy. Rozpreťa sa na viac než 40 kilometroch od centra mesta až po pobrežie Severného mora. Jeho rozmery sú tak obrovské, že si ich človek dokáže plne uvedomiť až priamo na mieste. Každý deň sem priplávajú desiatky veľkých zaoceánskych lodí z celého sveta. Kontajnery, automobily, suroviny, potraviny, energetické produkty a tisíc ďalších druhov tovaru pokračujú odtiaľto do celej Európy. Prístav funguje ako samostatné mesto. To, čo robí prístav Rotterdam výnimočným, však nie je len jeho veľkosť. Je to úroveň automatizácie. Na niekoľkých termináloch sa kontajnery presúvajú pomocou autonómnych elektrických vozidiel bez zásahu vodičov.
Obrovské žeriavy pracujú s neuveriteľnou presnosťou a celý pohyb tovarov riadia sofistikované systémy v reálnom čase. Je to miesto, kde sa stretáva globálny obchod, logistika, technológia a budúcnosť dopravy. Po krátkej zastávke v návštevníckom centre si dopravíme kávu a zároveň dobíjame auto. Elektrina je tu bezplatná. Pri pohľade na nekonečné terminály si uvedomujeme, že sme dosiahli hlavný cieľ celej výpravy. V tejto chvíli nás už čaká cesta domov. Rotterdam zostáva za nami a my smerujeme na sever. Pred nami sú ešte dve významné miesta. Haag a Amsterdam. Rotterdam predstavuje modernú tvár Holandska, Haag je jeho politickým srdcom. Sídli tu holandská vláda. Žije tu aj kráľovská rodina. A pôsobia tu aj niektoré z najvýznamnejších medzinárodných súdnych inštitúcií na svete. Krátka prechádzka historickým komplexom Binnenhof pripomína storočie politických dejín. Ide o jeden z najstarších parlamentných komplexov na svete, ktorý dodnes slúži svojmu pôvodnému účelu. Z Haagu pokračujeme smerom do Amsterdamu. Diaľnice sú kvalitné a plynulé, hoci maximálna povolená rýchlosť počas dňa dosahuje len 100 km za hodinu. Po chvíli sa pred nami objavuje Amsterdam. A atmosféra sa okamžite mení. Bicykle zdánlivo preberajú vládu nad mestom. Amsterdam pôsobí ako živé múzeum. Na námestí Dam sa stretávajú turisti z celého sveta. Zatiaľ čo cyklisti sa s absolútnou samozrejmosťou preplietajú davom. Úzke mešťanské domy pozdĺž kanálov pripomínajú obdobie holandského zlatého veku, keď bol Amsterdam jedným z najbohatších obchodných miest planéty. Nedaleko stojí Oud Kerk, najstaršia zachovaná budova v meste. Ich bohato zdobené štíty sú dnes symbolom prosperity tej doby. Po staročia bola svedkom premeny Amsterdamu z obchodného prístavu na jedno z najvýznamnejších európskych miest. Amsterdam je miestom, kde história stále žije. Každý most, každý kanál a každá úzka ulička rozprávajú vlastný príbeh. Pre ďalšou cestou však musíme opäť nabiť. A práve tu objavujeme jednu z najlepších nabíjacích lokalít celej výpravy. Pod jednou strechou sa nachádza 16 ultrarýchlych nabíjacích miest napájaných 8 400 kW stojanmi. Jednoduché ovládanie, bezproblémová platba, rýchle nabíjanie. Presne takto by mala vyzerať infraštruktúra pre elektromobily v celej Európe. Ak toto predstavuje budúcnosť elektromobility, potom táto budúcnosť už dávno začala. Batéria je opäť pripravená. My pokračujeme na sever. Naším cieľom je Groningen, no ešte predtým nás čaká jedna z najpozoruhodnejších stavieb v celom Holandsku. Afsluitdijk. Viac než 32 km dlhá hrádza, ktorá chráni rozsiahle územia krajiny pred Severným morom. Ide o jedno z najväčších inžinierských diel 20. storočia a zároveň symbol nekončiaceho boja Holanďanov s vodou. Prejazd po hrádzi v večerných hodinách má zvláštnu atmosféru. Kilometre asfaltu sa tiahnu priamo cez otvorenú vodnú plochu. Neskoro večer prichádzame do Groningenu. Je nedeľa a historické centrum je plné ľudí. Kaviarne a reštaurácie sú zaplnené, terasy obsadené a v uliciach vládne uvoľnená atmosféra posledného víkendu. Dominantou mesta je väža Martini Tower. Pripomína obdobie, keď bol Groningen významným obchodným centrom Severnej Európy a členom Hanzy. Dnes je však mesto známe najmä vďaka univerzite. Univerzita v Groningene patrí medzi najstaršie a najprestížnejšie vysoké školy v Holandsku. Študenti sem prichádzajú z viac než 120 krajín sveta. Približne každý štvrtý obyvateľ mesta je študent. Práve vďaka ním má Groningen mladistú energiu a medzinárodnú atmosféru. Pri pohľade na pokojné kanály a farebné domy je ťažké uveriť, že toto mesto bolo kedysi priamo spojené s morom. Počas prílivu sa sem údajne dostávali dokonca ešte aj tulene. Groningen možno neohromí svojou veľkosťou. Získa si vás však svojou atmosférou. Nasledujúce ráno nás víta batéria nabitá na 100%. Zbalíme nabíjací kábel a sme pripravení vyraziť. Prvou veľkou zastávkou bude Hamburg. Posledný veterný mlyn po ceste a opúšťame Holandsko. Po prekročení nemeckých hraníc sa opäť dostávame na kvalitné diaľnice. Enyaq pokračuje v presvedčivom výkone, aj pri vyšších rýchlostiach si zachováva rozumnú spotrebu a potvrdzuje, že efektivita nemusí znamenať pomalosť. Jedna krátka zastávka na nabíjanie káva a pokračujeme ďalej. Na horizonte sa objavuje Hamburg, druhé najväčšie mesto Nemecka a jeden z najvýznamnejších európskych prístavov. Hamburg je mestom vody. Pretína ho viac než 2000 mostov, čo je viac než Benátka, Amsterdame a Londýne. Naším cieľom je Speicherstadt.
Najväčší súvislý komplex skladových budov červených ťahá na svete. Po celé 10 ročia sa tu skladovala káva, čaj, koreniny či tabak, prichádzajúce zo všetkých kontinentov. Dnes sú mnohé sklady premenené na múzea, galérie, kancelárie a moderné kreatívne priestory. Historická architektúra sa tu prirodzene spája so súčasným mestským životom. Práve táto kombinácia robí Hamburg takým výnimočným. Po krátkej prestávke na kávu a prechádzke pomedzi historické budovy pokračujeme ďalej smerom na Berlín. V oboch stranách diaľnice sa objavujú rozsiahle polia solárnych panelov. Je to obraz, ktorý sprevádza veľkú časť dnešného Nemecka. Energetická transformácia tu nie je len politickým cieľom. Je viditeľná priamo z okien automobilu. Aj pri dlhšom udržovaní rýchlosti nad 160 km za hodinu sa spotreba drží po 22 kWh na 100 km. Po poslednom nabíjaní dorážame do Berlína. Hlavné mesto Nemecka nás víta večernými svetlami. Nasledujúci deň vyrážame objavovať mesto. Berlín patrí medzi tie mestá, ktoré sa nedajú opísať jednou vetou. Je moderný aj historický, poznačený minulosťou, no zároveň neustále smerujúci dopredu. Po ulici Unter den Linden prechádzame okolo najvýznamnejších pamiatok mesta. Berlínska katedrála, televízna väža, Bebelplatz, Humboldtova univerzita, štátna opera. Každé miesto rozpráva inú kapitolu nemeckých dejín. Keď kráčate ulicou Unter den Linden, pred vami sa rozprestiera monumentálny architektonický komplex, ktorý dýcha históriou aj kultúrou. Katedrála svätej Hedvigy. Humboldtova univerzita založená v roku 1810. Krátka zastávka na kávu v príjemnej kaviarni. Na konci našej prechádzky stojí Brandenburská brána, jeden zo symbolov Berlína. Počas svojej existencie bola svedkami vojny, rozdelenia krajiny a znova aj jej znovu zjednotenia. Dnes pod jej stĺpmi stoja návštevníci z celého sveta. No niekoľko krokov ďalej sa nachádza budova Ríšskeho snemu, sídlo nemeckého parlamentu. Reichstag je považovaný za významný symbol demokratického parlamentného systému Nemecka. Po obede sa vraciame do hotela. Autom máme nabité, dojazd je 350 km. Pred nami je posledná etapa cesty cez Poľsko, Česko, späť do Žiliny na Slovensku. Vchádzame z Berlína. Pred nami je Großarstadt. Tento veľký kruhový objazd je uprostred parku Tiergarten, z ktorého vedie niekoľko hlavných berlínskych ulic. V jeho strede stojí vysoký pamätník postavený na oslavu pruských vojenských víťazstiev. Na vrchole stĺpa sa nachádza zlatá socha bohyne Viktórie. Ešte jedno nabíjanie pri meste Forst a o pár minút sme v Poľsku. Rýchlosť 140 km za hodinu na poľskej diaľnici umožňuje plynulý prejazd. Ešte jedna zastávka na nabíjanie na poľskej diaľnici, krátky prejazd Českom a pred polnocou prichádzame späť do Žiliny. Cesta končí tam, kde sa pred niekoľkými dňami začala. Počas tejto expedície sme prešli 3348 km cez 5 európskych krajín. Vozidlom bol Škoda Enyaq 85X Sportline s pohonom všetkých kolies a výkonom 286 koní. Cestovali sme s batožinou, prenosnou mrazničkou a časť trasy dokonca v trojčlennej posádke. Vonkajšie teploty sa pohybovali okolo 10 stupňov Celzia, zatiaľ čo interiér zostáva nastavený na komfortných 22 stupňov. Celková spotreba energia dosiahla 712 kWh. Priemerne to predstavovalo 21,3 kWh na 100 km. Približne 72% nabíjania prebehlo na vysokovýkonných DC nabíjačkách. Vyššie sme doplnili v hoteloch, parkovacích domoch a cieľových nabíjacích staniciach. Rýchlo nabíjanie sme využili 12 krát. Priemerná zastávka trvala približne 40 minút. Celkové náklady na nabíjanie presiahli 500 €.
Najdôležitejší z výsledok celej cesty nenájdeme v tabuľkách ani v štatistikách. Táto cesta ukázala, že diaľkové cestovanie elektromobilom už dávno nie je experimentom. Je plnohodnotnou alternatívou, vyžaduje plánovanie, občas si vyžiada trpezlivosť a niekedy aj záložnú aplikáciu na nabíjanie. Ale funguje. Od Žiliny až k Severnému moru a opäť sme na vlastnej koži zažili, ako ďaleko sa elektromobilita za posledné roky posunula. A pri pohľade na cestu, ktorá je ešte pred nami, je zrejmé, že toto je iba začiatok.